tento rím vám hovorím, že roku pána 80 narodil sa a jeho mať mala ho rada, bol to jej čávo, robil vonku zle, veľmi áno. Potom sa zmenil, našiel si ženu, ale stále je debil, stále je venku. Čo ti jebe, čo to robí? Nech už ide hajzel preč. Ale pozor, pozor, lebo vyťahne na vás meč. Je to chlapec, ako mnohí, aj kár mu občas dobre stojí. Chodí venku, blúdi, hľadá, zdraví Jana, kamaráta. Táto báseň nahraná je, z hlavy mojej zajebaná je. Povedané slovo dobré bolo, nalej jeden ďalšie kolo. Dovidenia, Repete vás zdraví, Repete. Karol Konárik vás zdraví, Repete 2014 rok. Dovidenia, dovidenia, dovidenia. Toto je more, už to vypni, hrá mi to v hlave furt. Aha, nový rap. Jau. Daj to potichšie, lebo teraz počuje moje hlavy všelijaké tieto verše a hovorí mi to dačo, čo ti jebe vola čo ma v noci prepadlo. Ja som sa nalakal, ja som vyskočil z kože, no povedal som si zachráň ma, Pane Bože, a vybral som ten veľký kár a dal mu do huby. On povedal, že je buzerant, že sa mu to ľúbi. Ja hovorím, čo ti jebe nerob, chytil som mu najebal jednu, hneď bol jak kokot, vystretý na zemi, ležal v krvi a pánle prišli a boli múdri. Čo ste to urobili, dajte doklad totožnosti, hovorím im, čo mi tu trepete z prostosti, však on padol dole sám, on sa skoro zabil, šmíkol sa na lade, ten sprostý debil. Nezobral som mu nič, môžete ho prelašovať. Pandle hovoria, pal do piči, lebo ťa budeme schovať. Museť do auta a zobereme na stanicu, budeš tam robiť saltá. Hovorím, prečo takto so mnou hovoríte, som slušný občan, odkladám dane do vačku môjho a platím požičky, tak čo je z toho? Nič, akurát, že idem si vonku ako uličník obyčajný. Preto, milí policajti, nechajte ma tak a sledujte dámy z okna. Lebo ja idem teraz zrovna za jedným mojím bratrancom. On sa volá Vlado a není vyjebancom, lebo dneska mi tu na gitare hral. Očúvaj ma, more, sojde temeral. Rap, zajebem ti hneď, lebo vieš to, že 1, 2, 3, 4, 5 nemám to naučené na spamäť. A 6, 7, 8, 9, 10 prišiel som povedať, že odjebem to a nepomôžu vám nože ani boxery. Ja zdravím vás všetci koksery, čo nosíte vo vačku čúra, lebo teraz ide ten, čo tu domy búra a stavá tam tie rúry, tie trasy, lebo iné on má podmazy a iné databázy a frázy, lebo teraz bude raz, dva rázy, aj 3. Očúvaj ma, čo ti patrí, to ti dám, lebo dneska ti tu nakladám. Keď sa opijem ako pán, aj keď som opitý, ešte som sa nedomutroval, preto som tuto repoval, že občas sa mi stalo dačo. Prdol som si, pozral som sa, no a čo? Však to sa stalo veľa ľuďom, keď mali hnačku. Ešte dobre, že ne venku, ešte dobre, že doma a hneď záchod tu po ruke bol a tam som vykuloval ostatné kula. A tak som ich guloval ako chlapci so snehom venku. Čo ti jebe more, pijem si všenku, pijem si všade a mám prázdnu peňaženku, ale jebem na to, zdravím každú ženku a za to, že som tato, čo im dáva komenty, lebo niektorí čave myslia si, že som dementný, ale môj rebík zakope pod cementy, lebo mám argumenty, sentimenty, čo je dementi, môj kokot je veľký, strčte si ho do huby a všetci pekne zaspievajte si tú skladbu, lebo tu teraz dávam rap a tu víš, že to dáva ten, čo ti seka len, lebo dneska sa tu dobre najebem, odjebem, pojebem slova, lebo sa môže schovať znova aj zas. Prišiel som dať tuto aj a kapelu kľudnej ako fas, lebo toto je podmas, iba taký daný, tuto dneska rím je zajebaný, zaklincovaný ako klinec, lebo spravím tuto binec, lebo dneska idem a není sú tu svine, není sú tu prasce, čo ti jebe prdím odrazce a zase sú to tieto obrazce, čo sa mi ukazujú, tie stavy, keď si dám tú
čáru, keď mám ruju, čo ti jebe, tedy na mňa ľudia vonku plujú, že ty hajzel, ale ja nefetujem, to sa vám zdá áno, ale iba čofujem áno, áno presne tak to je ten Jáno, môj kámo, a čo je na tom, že ho poznáš ty, a čo je na tom, že s ním chodíš von a ty a s ním sa stretávaš a tiež ho máš rád, tak nebuď kokot a daj kamarát sem dneska ešte voľakú hudbu, lebo potrebujem zaklincovať nudu a neviem, či se mnou spívať všetci budú. Jak povedali tí reperi slovenskí, všetci sú dobrí, tí, čo majú klipy, zdávam hold, zdávam všetkých teraz česť, ale očúvaj ma, ja ti môžem zajebať aj pesť. Lebo nie som ten, čo ťa bude tárovať, ale repom márovať. Očúvaj ma, prišiel som vyčarovať, tuto ako kúzelník, či nejaké te čári mári, zedol si mi z karuzári, more mne sa darí, tento rap sa varí, more očúvaj ma čári mári, ešte raz dokola zári, si oholte na tvári, aby ste nevyzerali jak opice, ja tento rap je z ulice, ja nepatrím medzi žiadne prijebané bukvice, lebo tu dávam velice, zdravím moju stoku levice, očúvaj ma, more znamenie škorpión, tuto chytím mikrofón a zajebe ti tu na tón, lebo on to vie, on to dá, on to povie, on čaruje ako mák, ako král, ako kár, lebo je stokár a všetci vravia, že mu jebe, ale čo je na tom, však on hovorí iba tebe, to čo má na srdci, na jazyku a nemôže sa zbaviť tohoto zlozvyku, lebo má inú pranostiku a iné porekadlá, všetci sa pozrite na seba do toho zrkadla, lebo tuto iba hovárate a riešite a čo ti jebe nado mnou, nič nevyhráte, zriešite si akurát tak tieto repy odo mňa von, lebo teraz tuto zajebem vám zvon, bim bam bom a nosom v tom, lebo zabíjam, keď mám v ruke mikrofón. A není to tak, že som opačný, čo ti jebe, môj rap je zázračný, môj rap bude na veky hore stúpať a nemôžeš ho nikdy rozdúpať, lebo za mnou stojí tlupa, čo ťa pojebe hneď a z hurta, rýchlo na teba čave vybehnú, ruky ti odjebu, odseknú, sa nestarajú more, aj zjebu tvoju šteknú, lebo teraz idem ja a ešte boštektu ti dám na čelo, očúvaj ma, toto je to dielo, teraz idem, lebo sa mi chcelo a do myšlienok vtrelo veľa vecí, keci, zajebem si pol deci, očúvaj ma, tieto repy idú si ako veci, čo tuto skúmajú tú prírodu a ničiajú, nech idú do piči, lebo lyriku moju naučiajú sa, keď ma naserú, tak zasa sa poserú, lebo teraz idem ja a očúvaj ma, tieto repy na, tu máš dám ti z hlavy tak, ako vyjebaný kat, lebo môžem dávať rýchlo tak, že ťa slovami dosužím tu naopak a takto rýchlo nikdy nevieš, lebo teraz to nevieš, tak očúvaj ma do piči, ty tu to nevieš, lebo na to nemáš, na to nedáš a hýbaj do piči, čo ty pozeráš, lebo dneska tu dáva ten vyjebaný koko, čo ti dáva rýchlo, ako vyjebané piko, čo ťa vystrelí hore more, teraz očúvaj ma, tieto repy sú čore a tieto moje chore, prepáte úplne jak tabletiek. Tak toto keď som na kríže chorý, teraz očúvaj ma, čo ma boli, ti tu hovorí, ten čo ti tu rýchlo zajebe a skolí ťa dole dá, lebo takto ti vypráva. Očúvaj ma, táto lyrika je vyjebaná, lebo teraz tu to dáva. Ten čo dáva freestyle z hlavy teraz 20 pol hodinu alebo koľko, jebem na to more, teraz mám dole, lebo teraz už je veľa hodín, tak čo? Stačí. Dobre, ďakujem. Už stačí, ešte po anglicky. Yo, I thanks for my people and God bless the Slovakia and all people in the world. This is my motherfucker freestyle in Slovak language because I really love hip-hop music and rap songs and all in this culture, because this culture, this community is big for biggest forever. Yeah, understand me? I speak English to you because I'm a motherfucker gypsy. Yeah, you listen my freestyle in English language, yeah. Yo, you listen me, you understand, I'm a big bang. This is my slang, everything. I'm nothing like attacking. Low, we are the dick is sucking. The boys, the bud, just the bitches, the flows. This is my drosk in the coast, and the west style, and the east style, and I'm a motherfucker hold in the hold violin, in the world violin. And this is my song, this is my flow. I gotta get it free in my home. Yo, this is the chillin', the playing like a drillin'. This is a millin', the feeling, the bill. Yo, that gets the deal. Everybody motherfucker heal the feel, sin dealer like a jailer brailer. Yo, you a gorilla, you a Godzilla like a filler, hella dealer mode at a soul, and I gave the microphone in the checker zeta from the elevator like an alligator. You send a tater in the start to push the cap in the button the like us to the stab of the chop. Yo, this is my job, but this is my slang. Yo, this is my feeling song, and everybody's no good bad. And who's bad? Who's in the fake like a Drake? Yo, suck my dick, I drink and drink, yeah.